možno to bude znieť neskromne, ale keď prečítam prvé tri strany nejakej knihy, tak hneď viem, že či mám pokračovať, alebo mám tú knihu odhodiť. A Letný hosť, táto kniha je práve o tom, že som ju neodhodila, dočítala som ju dokonca. Je výborná, napínavá, je to o jednej slepej občianke, ktorá si píše denník a v tom denníku píše, že sa denne stretáva s Antonom Pavlovičom Čechovom, píše o jeho povahe, jeho názory tam zdieľa, zdeľuje a zároveň píše, že u nej si odložil Anton Pavlovič Čechov rozpísaný román. O skoro 200 rokov neskôr prekladateľka narazí na túto informáciu a rozhodne sa, že ten román vypátra. Či ho vypátra alebo nevypátra, vám neprezradím, lebo potom by čitateľ to možno nedočítal dokonca. Takže prajem príjemné čítanie.